Želám všetkým príjemný dobrý večer, predovšetkým pozdravujem spoluobčanov mesta Nováky. Téma poliklinika, teda zdravotnícke zariadenie u nás v Novákoch, rezonuje v našom meste už pomerne dlhú dobu. Dá sa povedať, že sú to mesiace či až roky. Aj v poslednom období táto téma je veľmi intenzívna a preto aj napriek tomu, že som sa k tejto skutočnosti vyjadroval na nedávnom mestskom zastupiteľstve, ktoré sa uskutočnilo 27. oktobra 2025. A to v dvoch bodoch: informácie primátora, ako aj následne som reagoval na vystúpenie občana prihláseného do rozpravy, tak pokladám za dôležité, aby som ozrejmil niektoré fakty a ozrejmil teda predovšetkým reálne skutočnosti našim spoluobčanom, aby neboli ovplyvňovaní rôznymi dezinformátormi, z môjho pohľadu, ospravedlňujem sa za slovo, ale až dezolátmi, ktorých cieľom je nič iné, len pošpiniť a očierňovať súčasné vedenie mesta Nováky. Ak sa nemýlim, tak priamo 27. októbra, čiže v deň konania mestského zastupiteľstva, na sociálnej sieti Facebook bolo zverejnené video, kde jeden pán, ako hovorím, dezinformátor, pomaly až dezolát, informoval občanov okrem iného o tom, že mestské zastupiteľstvo mi schválilo oprávnenie, aby som vo veci polikliniky konal, aby som mohol podať žiadosť o NFP a aby sa potenciálna rekonštrukcia zdravotného zariadenia v Novákoch mohla vôbec realizovať. Čo je však dôležité z jeho videa? Z tohto videa, tohto dezinformátora je zrejmé, že hovoril o tom, že finančné prostriedky, ktoré by malo dostať mesto, tak by ho malo dostať vo výške približne 1,7 milióna eur. Ja som už na mestskom zastupiteľstve reagoval v tom zmysle, že táto informácia je nepravdivá a mesto by malo dostať finančné prostriedky vo výške takmer 1,9 milióna eur. Z dvojexpozície a vlastne z uznesenia, ktoré momentálne vidíte, je zrejme, vyfarbil som to tam, že táto suma by mala byť vo výške maximálne 1,891,863 milióna eur, to znamená takmer tých 1,9 milióna eur. Takisto v tom videu alebo videopríspevku tohto dezinformátora je uvedené, že mesto by malo vynaložiť finančné prostriedky až vo výške vlastné zdroje, čiže z vlastného rozpočtu, až vo výške 1,443 milióna eur, čiže 1 443 000 eur. Kde túto sumu tento pán zobral, to naozaj ja neviem, ale už v samotnom uznesení, ktoré teda je k nahliadnutiu, je uvedená výška minimálne necelých 800 000, presná suma je 785 589 eur aj 5 centov. Áno, už aj na samotnom zastupiteľstve poliklinike, ktoré bolo tzv. Mimoriadne v septembri, v rámci tej rozpravy a diskusie bolo povedané, že táto suma sa samozrejme môže navýšiť, pretože pri každom projekte alebo takmer pri každom projekte sa stáva, že vzniknú nejaké nepredvídateľné okolnosti a nákladová položka z mesta, priamo, ktorá ide na ťarchu mesta, sa o niečo zvýši. Aj v tomto prípade sa môže stať, že táto suma sa zvýši, ale v žiadnom prípade sa nepredpokladá, že by to malo byť na tú sumu, ako povedal ten dezinformátor vo svojom príspevku. Zároveň informoval vo svojom príspevku ku koncu, že existuje paralelná výzva na 8% spolufinancovanie mesta. Ja som na mestskom zastupiteľstve teraz 27.10. hovoril o tom, že takáto výzva v podstate neexistuje. Hovoril som to preto, že v spolupráci s internou projektovou manažérkou mesta, ako aj v spolupráci s externým projektovým manažerom, ktorý s mestom spolupracuje už dlhé roky, a to aj počas súčasného, ale aj minulého volebného obdobia, bolo zistené a preverené, že takáto výzva naozaj nie je aktuálna, pretože
Výzva, ktorá teda aktuálne je, tak nie je, a takisto si ju môžete momentálne pozrieť, nie je pre nováky. Jednoducho je vypísaná pre rôzne iné subjekty, ale určite nie pre nováky, a v rámci tejto výzvy je tu dôležitá teda príloha, ktorá presne konkretizuje, ktoré zdravotné zariadenia môžu sa uchádzať a môžu dostať finančné prostriedky, externé finančné prostriedky zo štátu, predovšetkým teda spolufinancovanie Európskou úniou. Takisto som na zastupiteľstve povedal, a teraz vám to dokladám, že v rámci tejto výzvy z nášho okresu je oprávnená len nemocnica Agel Handlová. Takže tieto skutočnosti som vyvrátil a považujem ich pomaly až za drzosť, aj keď sa ospravedlňujem čiastočne za ten výraz, že tento dezinformátor vyslovene len účelovo sa snaží očierňovať mesto, akokoľvek sa to dá, a neštíti sa použiť aj rôzne klamlivé informácie. Potom prišiel v rámci zastupiteľstva 27.10.2025 bod vystúpenie občanov prihlásených do rozpravy, a v tomto bode prvý rečník začal v podstate tým klasickým očierňovaním mojej osoby, že vedome, cielene, účelovo a ešte neviem akými prívlastkami ma častoval, že samozrejme klamem, a to bolo z jeho strany to kvázi najdôležitejšie, ale potom začal samozrejme aj s nejakými číslami, faktami, ku ktorým sa teda teraz aj jasne vyjadrím. Ten pán hovoril o tom, že v 21. roku mesto získalo, bolo úspešné vo výzve a malo získať sumu 823 000 eur z externých zdrojov, spolufinancovanie tam pôvodne malo byť 41 000. Ja už na mestskom zastupiteľstve som sa jasne vyjadril aj v tom kontexte, že na konci roku alebo v 21. roku získané prostriedky na rekonštrukciu v objeme 800, zaokrúhlenie 860 000, čo sú to v pomere k finančným prostriedkom približne vo výške 2,7 milióna, ktoré by mali byť preinvestované. No bolo to robené takým štýlom v tom 21. roku, že samotná poliklinika bola rozetapizovaná, tak to hlavné teleso, ako aj RTG časť bola úplne inde, takže ak by aj mesto bolo úspešné v tej výzve a začala by sa realizácia, tak za finančné prostriedky v celkovej výške 860 000 eur by tá rekonštrukcia bola určite nedostatočná, hrubo nedostatočná, a ako som sa na mestskom zastupiteľstve vyjadril, možno by to bolo až do určitej miery paškvilom, a neviem, čo by mesto robilo, pretože pravdepodobne by muselo, keď by chcelo mať polikliniku spravenú poriadne, tak by muselo celú tú rekonštrukciu ešte následne dofinancovať z vlastných zdrojov. Tento pán vystupujúci hovoril aj druhú dôležitú vec, a to je, že existovala alebo existuje výzva, čiže zase na externé finančné zdroje, pričom táto výzva bola vyhlásená 29. apríla 2024 a zapojila sa do nej aj obec Chrenovec Brusno, čiže v podstate naši susedia z okresu z Handlovskej kotliny. No, to bolo z jeho strany pomaly všetko, lebo povedal, že ešte teda Chrenovec získal z týchto zdrojov sumu približne, z externých zdrojov približne 1,1 milióna eur. Toto bolo to A. Samozrejme, tento pán nepovedal to dôležité B, a to je, že táto výzva ad 1 celkovo tak, ako to teraz v príspevku môžete vidieť a môžete si to prečítať. Tá alokácia z celkových 16,5 milióna eur pre Trenčiansky kraj vykazovala sumu niečo viac ako 1 800 000, ale už samotný Chrenovec bol v tejto výzve úspešný na úrovni 1,1 milióna. Keby však hneď táto suma 1,8 milióna bola poskytnutá mestu Nováky, tak ani za tieto finančné prostriedky by sme nedokázali celú polikliniku zrekonštruovať.
Čo je však najdôležitejšie, a to tu teraz hovorím, táto výzva v žiadnom prípade nie je pre mesto Nováky, čiže tá výzva, ktorú ten pán v bode vystúpení občanov prihlásených do rozpravy hovoril, že mesto sa malo do nej zapojiť, tak v žiadnom prípade, opakujem, nie je pre mesto Nováky. Ten pán zjavne nevie čítať s porozumením výzvy a buď to nevie, alebo úmyselne spravil to, že nepovedal to podstatné B. Lebo ako môžete vidieť takisto v dvojexpozícii, jednoznačne je tu napísané v rámci stručného cieľu výzvy, že každá žiadosť o nenávratný finančný príspevok musí odzrkadľovať projektový zámer integrovanej územnej investície, čiže tzv. IUI. Mesto Nováky však v rámci SPR, respektíve Rady partnerstva, pod IUI a IUS, to sú integrované územné stratégie, alebo teda integrované územné investície, nespadá. Mesto Nováky nespadá pod tieto formy, práve preto, že mesto Nováky je súčasťou tzv. UMRu, udržateľného miestneho rozvoja, v ktorom sme spolu s mestami Prievidza, Bojnice a obcov Koš. A teda Rada SPR, respektíve potom Rada partnerstva, rozhodla o tom, že mestá, ktoré sú zaradené v UMRI, nebudú mať nárok na IUI. Ten pán, ktorý teda viedol mesto, by túto základnú informáciu mal alebo mohol vedieť. On ju možno ani nevie. Takže preto hovorí, že mesto sa malo do tejto výzvy prihlásiť, ale opakujem, v zmysle tejto výzvy je úplne smerodajné, že naše mesto Nováky sa do tejto výzvy prihlásiť nemohlo a preto je jasné, že z môjho pohľadu vyslovene tento pán klamal. Ďalšia vec, ktorá z jeho úst zaznela, bola v tom zmysle, že firma, ktorá predtým vyhrala výberové konanie, tak táto skrachovala. No, dá sa teraz hovoriť čiastočne možno o nejakom krachu, ale v čase ku koncu roku 2022 o krachu nemôže byť veľmi ani reči, pretože aj v zmysle aktuálneho výpisu z obchodného registra, ktorý teraz máte práve k nahliadnutiu, je zrejmé, že táto firma, ktorá vyhrala pôvodnú rekonštrukciu našej polikliniky, nášho zdravotného zariadenia, tak do konkurzu sa dostala až od 1.7.2023. Zároveň v mojej reakcii v tomto mestskom zastupiteľstve 27. októbra som aj uviedol, že môj predchodca dňa 3.11. odstúpil, respektíve nejakým spôsobom vypovedal zmluvu o dielo so zhotoviteľom, ktorý mal túto rekonštrukciu celú vykonať. Ako môžete vidieť, predkladám vám oznámenie o odstúpení od zmluvy o dielo a toto odstúpenie je doslova z dátumu 3.11.2022. Všetci veľmi dobre viete, že ja som prebral funkciu 13.12.2022. Na mestskom zastupiteľstve som hovoril, že bolo to po viac ako 5 týždňoch. Áno, táto skutočnosť je pravda a teda od odstúpenia od zmluvy od bývalého možného zhotoviteľa rekonštrukcie po prevzatie funkcie primátora nášho mesta prebehlo takmer 6 týždňov. Takže pýtal som sa verejne na mestskom zastupiteľstve a pýtam sa aj teraz verejne, prečo štatutár mesta v rámci konca minulého volebného obdobia nekonal, keď 3.11.22 odstúpil od zmluvy s danou firmou, ale do 13.12.22 tu bol časový priestor takmer 6 týždňov a on výberové konanie nevypísal. Ja som spomínal aj na mestskom zastupiteľstve a opakujem to aj teraz. Ja som koncom januára som sa stretol, bol som zavolaný na ministerstvo zdravotníctva, tam sme si nejaké veci vydiskutovali a priamo som si podával kľúčku s kolegom starostom z Krenovca Brusnov, ktorý bol predo mňou vnútri, po ňom som išiel následne ja. Mňa tá dáma a páni, ktorí tam spolu so mnou sedeli, jednoznačne povedali,
Pán primátor, je koniec januára. Vy musíte vypísať nové výberové konanie, kontrolu výberového konania, tá sa musí spraviť. Doba realizácie je približne 7 až 8 mesiacov a keďže poliklinika má byť komplet zrekonštruovaná s kolaudačným rozhodnutím do Silvestra 23, tak to v žiadnom prípade nestíhate. A potom môže nastať korekcia, to znamená, že mesto by muselo vrátiť finančné eurofondové prostriedky potenciálne až do výšky samotnej dotácie, čiže v celej výške vyše 820 000 eur. Zároveň mi bolo povedané, že keby sa začalo konať začiatkom novembra po odstúpení od zmluvy, tak síce nie je úplne garantované, že by sa to mohlo stihnúť, ale určite tie 3 mesiace alebo takmer 3 mesiace by vám veľmi pomohli k tomu, aby sa mohla rekonštrukcia nejakým spôsobom pohnúť a možno aj celá zrekonštruovať, aj keď len teda vo výške tých fondových peňazí plus spoluúčasť, čiže zhruba vo výške 860 000 eur. Ja sa teda znovu pýtam, a takto verejne, prečo pán, po ktorom som nastúpil, nekonal takmer 6 týždňov a nevypísal výberové konanie, aby sa vo veci polikliniky mohlo v našom meste ďalej konať. Vážení páni, vážené dámy, považujem za dôležité, aby ste videli a vedeli tieto informácie, preto som sa rozhodol natočiť toto video a tieto informácie vám poskytnúť. Aby ste si urobili reálny obraz o tom, čo niektorí ľudia, ktorí vyslovene sa snažia nič iné len očierňovať a dehonestovať súčasné vedenie mesta, čo vykonávajú, neštítia sa toho, aby používali klamstvá, fabulácie, čiže zavádzanie, aby vás informovali skreslene, aby ste si mysleli, že mesto Nováky nekoná, že ja, primátor Adamec, nekoná v prospech občanov mesta Nováky. Som presvedčený, že tieto dôkazy, ktoré som vám momentálne predložil, jednoznačne hovoria o tom, že títo dezinformátori a dezoláti vyslovene účelovo broja a robia všetko preto, aby sa nášmu mestu Nováky nedarilo. Ďakujem pekne za pozornosť.